Pokiaľ ide o parlamentné voľby viažúce sa na Moldavsko, treba povedať jednoznačne, že v anglosaskom priestore demokracie je tá ich demokracia vnímaná tak, že tí elitári, ktorí sú momentálne v riadiacich štruktúrach štátu, robia všetko preto, aby sa každými voľbami udržali pri moci. Už tie moldavské parlamentné voľby sú len super vypuklým okatým prípadom manipulácie priebehu týchto volieb. Tu sú udalosti spojené s tým, že ešte dávno pred vypísaním volieb boli urobené kroky na izoláciu nepohodlných politických strán, ktorých politika nebola súladná s oficiálnou líniou tých Sandiovej partajných súputníkov, ktorí sa chcú udržať pri moci a ktorí realizujú vyslovene probruselskú politiku. A to sa robilo cestou tajných služieb a nakoniec ani neboli pripustení k voľbám. Ja už nechcem sa vyjadrovať k otázkam, že aké konkrétne predpisy, úpravy boli porušené, aké boli fyzické blokácie voličom, ktorí by nehlasovali vo vzťahu k akože oficiálnemu výsledku už oznámených volieb, aké boli robené prekážky. I napriek tomu všetkému treba povedať, že vyše, skoro polovica obyvateľstva prejavila hlasovaním priateľský vzťah k Ruskej federácii. Tým nechcem povedať, že toto číslo je konečné, pretože ako oficiálne vyhrali voľby probruselské síly. Ale aj keby sme pripustili, že nebola žiadna manipulácia, tak takmer 50% obyvateľstva je za priateľský bilaterálny vzťah s Ruskou federáciou. Ale v Európskej únii toto nie je nič nové. Veď si zoberme prezidentské voľby u nás s pani Čaputovou pred 6 rokmi dozadu. Volebný proces nebol ukončený i napriek tomu Čaputová bola vymenovaná do úradu prezidenta. Teraz si zoberte prezidentské voľby spojené s víťazstvom podvodného volebného kandidáta Pellegriniho. Takisto bol pustený do volebného procesu ako predseda parlamentu, hoci právny poriadok to neumožňuje. Navyše sa teraz ukázalo, že podvádzal. I napriek tomu pre Brusel je to vhodný prezidentský kandidát. A u nás už boli sprítomnené rozhodnutia príslušných štátnych orgánov o tom, že podvádzal a aj zaplatil pokutu. Zoberte si udalosti dozadu, 2-3 roky v Maďarsku. Prezidentka musela pre podvod odstúpiť. Takisto v Nemecku prezident fungujúci musel odstúpiť, pretože sa odhalil podvod. Bez toho, že by sa urobili určité mechanizmy vzťahujúce sa na jeho odvolanie alebo jej odvolanie, ale bol taký spoločenský, politický, koalično-opozičný, mimovládkový, mediálny tlak, že podvodníci prezidenti odstúpili. A u nás podvodný prezident je naďalej v úrade. A ešte cez rozpočet si navyšuje sumu na fungovanie jeho úradu. Ja neviem už presne, o koľko miliónov viac vo vzťahu napríklad k tej už spomínanej pani
Čaputovej. No ale toto je typické, hej, pre priestor Európskej aliancie, zvanej Európska únia. Keď nám to vyhovuje, tak nech ten kandidát, alebo nech tie voľby akokoľvek sú v rozpore s platným právnym stavom, budú platiť.